je 14:32, v pohode čas. Postavili sme Počúvaj, stany. je za 4-4, hej, akože. Tak nevadí, ja nemám hodiny, ale netrapím sa. Máme pekný deň, postavil som sám stan. Maťo mi vôbec nepomáhal a prečo mi robiť toho? Proste na sa. Lebo si perováč, ja neviem. Úprimne. Miro, ty budeš rád potom. No. Peter, čo prezradím tvoje malé? Mal by sa niečo o teba prezradiť. Okrem toho, že je chuličov. Prichádza nejaká búrka! Ty brďo, ale... Toho nahatého chlapa potrebujeme. Ale že vraj On má grill. tornádo ešte nebolo, ale prichádza tornádo. Ničiteľ. Michal. Sorry, Maja. Ten holý, plešatý, rozjebaný. Dojebaný. Mira ide, pozri ako ide. Loď zavíjal. Ako v ním strom, tak ho Tu má prerazí. takú jazvu. A bude zavíjať zase? 30 cm jazvu má. Keď bude opýtať, bude zavíjať niečo. No dúfajme, že hej. Tak 0,2 dojebaný.